Proste fakt si uvedomte, že to nie je len tak. Napríklad Amarka je úplne iná povaha ako Lariska. Amarka sa nedá pohľadkať ani Stanovi, ani mojej mamke. Lebo proste nestrávili s ňou dosť času, nevenovali sa dostatočne, ona každého kusne. Takže proste to nie je, že teraz mám vtáčik a teraz mu dávam jesť, tak ma miluje. Vôbec nie. Vôbec nie. Proste, aby toto ti vtáčik dovolil a proste takto sa nechal a všetko to... To je strašne veľa roboty s tým. To nie je len tak, jak to môže možno na Instagrame vyzerať. Toto, keď ti dovolí vták, to je taká dôvera, že proste to nevybuduješ takto. To je naozaj, že každodenná práca a budovanie vzťahu. Takže nekupujte si tie vtáky len preto, že sú pekné, alebo že ja neviem, je to wow, moje videá sa vám páčia. Áno, moje videá sú pekné s vtáčikmi a mne sa páčia, lebo proste sú to moje vtáčiky, ale za tým je naozaj toľko obety a toľko práce, že treba si to naozaj zvážiť. Nie je to len také, že wow, pekný vták a ja chcem. Keď toto čítam, takéto povrchné veci, že pekný vták a ja chcem, tak normálne, že Amarka. Môj tatík.